8. kapitola Jozefov zvláštny súcit k umierajúcim a snaha pomôcť im v záverečnom boji. Medzi mnohými darmi, ktoré Boh vo svojom milosrdenstve udelil nášmu Jozefovi, objavuje sa aj mimoriadne zvláštny dar, a to osobitná starosť o úbohých zomírajúcich. Jozef si uvedomil, že diabol vynakladá všetko úsilie na to, aby zvíťazil nad dušou a priviedol ju k väčšným mukám. Jeho aniel mu raz upriamil pozornosť na veľké nebezpečenstvo, v ktorom sa ocitli zomierajúci a v momente tohto zjavenia mu Boh vložil do srdca veľkú náklonnosť a horlivú lásku k ním. Jozef im všetkým pomáhal s najväčšou starostlivosťou. Keďže ho Boh určil za ich patrona, chcel začať a vykonávať toto veľké dielo lásky už počas pozemského života. Preto mu Boh umožnil rozpoznať najväčšie potreby duší v ich posledných chvíľach. Uvedomujúci, že hodina smrti určuje každej duši väčší život v neustálom šťastí alebo nekončiace nešťastie a biedu, naplnila ho naliehavá túžba pomáhať týmto dušiam. Nemal žiadneho pokoja ani odpočinku. Vždy, keď spoznal, že bol niekto vtiahnutý do smrteľného boja, celé hodiny na kolenách prosil Boha za zomierajúceho človeka, aby mohol nájsť šťastnú smrť v Abrahamovom lone. Aby sa za týchto ľudí mohol lepšie modliť, nie len, že sa vzdal odpočinku, ale ani nejedol. Všetkých napomínal, aby dôverovali Božiemu milosrdenstvu a vzdorovali útokom diabla. Umierajúci sa vďaka Jozefovej podpore cítil posilnený a moc zlých duchov bola vďaka jeho modlitbám oslabená. Boh udelil Jozefovi osobitnú láskavosť priniesť spásu duši umierajúceho človeka, ktorá mala to šťastie, že sa svetec v rozhodujúcom čase nachádzal na blízku. Takéto duše potom odišli do limba alebo do očistca. Keď to všetko Jozef pochopil, bol veľmi spokojný a vyjadril Bohu svoju hlbokú vďačnosť. Diabol sa veľmi rozúril nad týmto veľkým dielom lásky. Raz v noci, keď Satan opäť utrpel stratu duše, pretože jej Jozef opäť pomáhal svojim príhovorom, zjavil sa mu vo veľmi hroznej a šokujúcej podobe. Vyhrážal sa, že ho úverne do skazy, ak sa nevzdá tejto pomoci. Svetý bol naplnený strachom pri pohľade na túto zlovestnú obludu. Okamžite sa obrátil na Boha a prosil o jeho pomoc. Pekelný drák zmizol. Jozef sa nadalej modlil a v božskom spojení dostal správu, v ktorej Boh naliehal, aby pokračoval vo svojej dobročinej službe umírajúcim a aby sa nepodával strachu. Tiež mu povedal, že tieto skutky nachádzajú v očiach Boha tú najväčšiu potechu – Povzbudený a potešený týmto vnútorným hlasom sa ešte viac zapálil láskou k zomírajúcim a v ich mene pokračoval v horlivých modlitbách. Každý zomírajúci sa považoval za šťastného, keď mohol mať Jozefa pri sebe v čase svojej smrti, pretože ich nielen dokázal vyslobodiť z hrozných útokov pekelného nepriateľa, ale vďaka jeho modlitbám boli duše uistené, že vstúpia do prístavu spásy. Počas svojej služby sa Jozef stretával s mnohými ťažkosťami a prenasledovaním niektorých zlých ľudí. Títo ľudia boli do veľkej miery podnecovaní diablom. Jozefa však v jeho službe nezastavili, lebo bola Bohu veľmi príjemná a prospešná pre blížnych. Keď sa pri jednej príležitosti svätý mladík cítil skľúčený v dôsledku týchto prenasledovaní, aniel mu poradil, aby ostal v dobrej nálade a nepremýšľal nad tým, že sa vo svojej dobročinnej práce vzdá, pretože Boh si pre ňoho rezervoval mimoriadnú milosť pre príležitosť jeho vlastnej smrti. Aniel však o tomto skutočnom veľkom požehnaní nič viac nepovedal. Išlo pritom o šťastné privilégium smrti za prítomnosti Ježiša a Márie. Povzbudený týmto anilovým posolstvom, Jozef pokračoval vo svojich dobročinných skutkoch ako predtým ako náhle vedel, že sa Bohu niečo páčilo, vždy sa mu úplne odovzdal. Nikto mu nemohol brániť v službe, ktorú vykonával na Božiu slávu a pre dobro svojho blížneho. Raz ho aniel v spánku informoval, že niekto zomiera a potrebuje jeho modlitby. Svetý sa prebudil a bezodkladne sa začal modliť a prosiť Boha, aby svojou milosťou pomohol konkrétnej duši v tejto poslednej bolesti. Neprestal sa modliť, kým ho Boh neuistil o svojej pomoci. Aniel ho často informoval o tom, že je počet stratených duší veľmi veľký. Svetého mladíka táto informácia tak rozrušila, že počas celého dňa horko plakal. Ľutoval, že nemôže byť prítomný pri každej smrteľnej posteli, a pomôcť dušiam zomírať dobrou smrťou. S vrúcným povzdychom sa obrátil k Bohu a prosil ho, aby už čoskoro poslal zašľubeného Mesiáša, aby sa duše vyslobodili zo otroctva satana a boli vykúpené božským vykúpením. Vždy, keď bol zronený a so slzami v očiach, rodičia sa ho spýtali na dôvod jeho plaču. S veľkou úprimnosťou a pokorou im vysvetlil – Plačem nad nenapraviteľnou skazou toľkých duší, ktoré Boh stvoril s cieľom priviesť ich k väčšnému odpočinku, ale oni sú zatratené vďaka svojim vlastným chybám. Diabol má veľký vplyv na ľudí a preto prosme Boha za mesiáša, aby mohol byť Satan zbavený svojej moci a síly a duše boli vyslobodené z tyrania tohto zúrivého draka. Povedal to s takými pocitmi ťažoby a súcitu, že sa jeho rodičia rozplakali a vznešenie prosili a žiadali všemohúceho Boha, aby čím skôr poslal Mesiáša. Jozef sa často modlil a prosil Boha o prinavrátenie zdravia pre hriešnikov, ktorí boli blízko zatratenia, aby olutovali svoje hriechy a nakoniec mohli byť spasení. Takto prežil celé dni v modlitbe a pôste, a získaval pre nich milosť. Len zriedka sa stalo, že sa mu nepodarilo získať, o čo prosil. Všetky tieto veci robil tak, aby ich mohol vidieť len Boh a nie ľudia. Jozef bol najlepším svetkom toho, ako Boh plní svoje sľuby, pokiaľ išlo o jeho modlitby a lásku k umírajúcim. Boh jeho modlitby vypočul a Jozef prežíval boskú útechu. Najvyšší často udeloval Jozefovej duši takú veľkú chuť boskej krásy a blaženosti, že ho na nejaký čas trhol do svojej moci. Jozef bol vtedy schopný povedať spolu so svätým kráľom Dávidom iba: Aj keď mi chradne telo i srdce, Boh je moja sila, moje večné dedictvo. Naplnený takouto útechou a láskou k Bohu, Jozef celé dni nič nejedol a pritom prežíval pozoruhodný dostatok všetkého. Len ťažko dokázal hovoriť alebo myslieť na niečo iné okrem Boha a jeho nekonečnej lásky.